Rádio Impuls. Tajemství úspěchu. Dnešním hostem Rádia Impuls je 48letý filmový a televizní režisér a vlastně i herec Peter Bebjak. Do kin včera vstoupil jeho nový film Trhlina. Petra Bebjaka ale známe z mnoha dalších projektů i jako držitele Českého lva. Pane režisére, vítám vás v nejposlouchanějším českém rádiu. Přeju dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Tak řekněte vy, nebo my, televizní fajčmexi, vás známe i jako režiséra Případů prvního oddělení, všeobecně velmi dobře přijímaných, k ním se ještě vrátíme. Co ale ten váš nový film Trhlina, ten měl včera českou premiéru. O čem to je? Trhlina je príbeh zo slovenského pohoria Tribeč, kde sa za veky vekov strácajú ľudia. A je to v podstate ako keby patranie, jeden človek sa rozhodne zistiť, že či je to realita alebo nie. A tento celý svoj príbeh prerozpráva spisovateľovi. Je to na základe úspešnej knihy bestselleru na Slovensku, ktorý napísal Jozef Kariká. Aha. Je to na základe skutečnej události, nebo to je vymyšlené? Je to na základe události, ktorú napísal autor. Takže či si to vymyslel, alebo či sa to naozaj stalo, to je ťažko povedať, ale tie prípady, ktoré tam píše, tak v podstate dajú sa ako keby dopatrať, že sa reálne stali. Aha. Je to uváděno jako mysteriózní horor. Co si pod tím má člověk představit? Je to opravdu hrůza, nebo mysteriózny thriller? Je to ako uvádzané, pretože my sme nemohli ísť kvôli tomu, že pôvodne to malo vzniknúť ako trojdelná miniséria pre televíziu a pre televíziu vyrábať horor nemá zmysel, pretože by musela byť vysielaná po 22. hodine, tak tým pádom aj ten spôsob, ako to bude realizované, alebo ako sme to realizovali, bolo tak, aby sme z toho neprechádzali až do hororového žánru. Proč se šlo z té série televizní? Vy jste v televizi jako doma. Ono to skôr vzýšlo z toho, že keď sme to začali natáčať, tak začal byť o to veľký záujem, či už médií, alebo aj čitateľov, alebo budúcich divákov. A tým pádom sme si rozhodli, že urobíme tak, ako robívajú aj pri iných seriálových projektoch, že v podstate ten film bude ako taký kick-off na ten seriál, na tú minisériu. Ale nepredpokladali sme, že to bude mať až takú divácku návštevnosť, že vlastne za prvý víkend to urobilo na Slovensku rekord v rámci návštevnosti slovenského filmu a bolo to nejak 87 000 za prvý víkend, čo je na Slovensku veľmi dobré číslo. Proč je v Česku premiéra až teď? Na Slovensku byla v lednu, co jsem si našel. No, tak to už je záležitosť toho, ako sa dohodnú nejaké pravidlá medzi producentom a distribútorom a trvalo to tie 4 mesiace. Čili náhoda. Áno, nič iného za tým nie je. No tak aspoň víme, jak ten film si na Slovensku stojí, vy už jste něco zmínil, dá se to nějak rozšířit, pořád se na něj chodí? Teraz už prešla taká tá dvojmesačná vlna, takže terajšie číslo je 262 000 a ešte sa očakáva, že to trošku pribudne, keď v lete sa otvoria amfiteátre a tam bude ďalej putovať po Slovensku. Jste s ním jako autor spokojen s tím filmem? Áno, inak by nešiel do kina, ale takisto je to vec, ktorá vychádza z knihy, z tej sa čerpalo, podľa nej sa ako keby držal ten príbeh, aj keď sú tam isté zmeny určité v rámci toho príbehu, ale keby to nebolo, keby sme s tým neboli spokojní, tak by sme to nedávali von. Aha. Říkal jste, že se to natáčelo v pohoří Tribeč. Češi rádi jezdí na Slovensko. Kde to je? Já jsem to v životě neslyšel. Pohorie Tribeč je mezi Nitrou a prechádza cez Zlaté Moravce a končí niekde Veľké Úherce Partizánske. Takže je to také nie veľké rozsahom, ale zase tou temnotou silné. Čili je to u vašeho rodiště? Ano, je to blízko tam Partizánske. Myslíte si, že by se to dalo doporučit jako pro turisty, pro české, pro slovenské? Ja si myslím, že každé pohorie sa dá doporučiť. To už len záleží, kde kráčate, kde chodíte a kde zostávate spať. A hlavně, aby sme sa nestratili. Že? Vy hlavne. Naším hostem je slovenský režisér, scenarista, herec Peter Bebjak. Tento pořad se jmenuje Tajemství úspěchu, plán Bebjaku. Považujete se za úspěšného umělce ve vašem životopise, v kariéře? Jsou desítky řádků inscenací, filmů, děl. Čo považujete za úspěch? Lebo ak je to iba mediálne, že sa o vás píše, tak to začalo pred 2 rokmi. Dovtedy ako keby som neexistoval. Aha. Takže aj dovtedejšia tvorba bola skôr takom ústraní. Potom vlastne stačí jeden film a stávate sa úspešným človekom. Myslím, že na to treba asi nejaký Nechcel by som, aby to bolo iba tým, že médiá o mňa majú záujem. Úspech by mal byť niečo, že dokážete uspokojiť a urobiť niečo pre ľudí. A ten zlom se odehrál tedy v jakém smyslu, říkáte, 2 roky? To je film Čiara, ktorý v podstate zarezonoval na festivale v Karlových Varoch a potom hlavne v slovenských kinách. Mal návštevnosť cez 330 000 divákov, čo bolo v tom čase ako je jeden z najnavštěvovanějších filmů. Ale posluchači vás můžou znát jako herce. Vy jste vystudoval režii a zároveň i herectví současně? To je ne, najskôr herectvo, potom režiu. A co vás to napadlo? Najskôr herectvo, pretože neotvárali režiu v tom čase, pretože vtedy sa režia na Slovensku otvárala každé 2 alebo 3 roky. A keď som si podal prihlášku, tak mi potom odpísali, že neotvára sa režia, takže či si ju chcem niekam presunúť, tak som si ju presunul na herectvo. Vaším cílem tedy byl režisér? Áno, od začiatku. Tak to se vám splnilo. Nakonec áno. A čím se dnes cítíte být víc? Ja som hlavne režisér. Aj keď mám spoločne s Rasťom Šestákom máme firmu produkčnú, ale hlavne sa režii venujem a to je pre mňa aj moje hobby. Člověk si vás vybaví, teď jsme vás viděli například v té třídílné detektivce Vodník, nebo ve filmu Učitelka, to byly samé pozitivní role. Hrál jste někdy taky lumpa? To je to, že ja vlastne k tomu herectvu, to je tiež ako keby ja sa tomu nevenujem. Je to iba hobby v rámci toho, že idem do projektu kvôli niekomu alebo kvôli niečomu. A tieto 2 projekty boli tie, ktoré som išiel kvôli režisérom. Či tu už bol Honza Hřebejk alebo Viktor Tauš. Takže to boli tí ľudia, kvôli ktorým som tieto postavy v podstate zobral. No ja když som si pripravoval na tento rozhovor, tak jsem vás našel i v tom seriálu, v dávném seriálu Konec velkých prázdnin, jako sekáčka trávy, který jsem málem prosekal do Rakouska a nakonec to neudělal. Já jsem byl překvapen, že jste to vy. Áno, to som mal 30 kg menej, ale to som ešte fajčil. Keď som prestal fajčiť, tak som pribral 16 kg. Ja som nechcel o tých kilogramech mluvit. Jak se vám hraje, když už končím s tím herectvím, ale jak se vám hraje pod jiným režisérem? Když jste sám režisér? Ja si to užívam, pretože tým pádom, že to nerobím tak často, tak pre mňa je to výnimočné. A hlavne ma baví sledovať a pozorovať prácu svojich kolegov, lebo málo kedy sa vám stane, že sa dostanete na plac k inému režisérovi. A zrazu vidíte všetky tie jeho postupy, vidíte, ako vymýšľa, ako kreuje, ako stavia ten záber, ako stavia situáciu a to ma baví. Ale nie som ten typ herca, keď hrám, ktorý si presadzuje svoje myšlienky. Vtedy počúvam toho režisera a snažím sa naplniť tú jeho predstavu. Srazíte paty a pracujete? Snažím sa naplniť tú jeho predstavu. Naším hostem je stále Peter Bebjak, režisér, scenarista, příležitostný herec, jak řekl. Ještě bych se věnoval těm kriminálkám, ty hodně točíte, dokonce za tu sérii Spravedlnost s Ondřejem Vetchým máte českého lva, vážíte si tohoto českého ocenění? Samozřejmě, velmi. Mě v paměti zaujaly, nebo utkvěly ty Případy prvního oddělení v České televizi. Jak vy na to vzpomínáte? Podle mě, nejen podle mě, je to možná nejkvalitnější detektivní seriál, který tady máme. Výhoda toho seriálu je, že je reálny a že zrazu aj divák, aj my sme sa vlastne dostali do presného života a vyšetrovateľov a operatívcov v rámci reálnych prípadov, ktoré sa odohrali. A zrazu vidíte to zákulisie, vidíte, akým reálnym spôsobom dospeli k tomu, že vypatrali toho zločinca. A to je na tomto to fantastické na tom seriáli. To, že ten Pepa Mareš vlastne opísal a ukázal to pozadie tých vyšetrovateľov. Takže i vy ako režisér ste sa musel držať civilního výrazu celého toho díla. Tam bola presne výhoda toho, že bol spoluscenarista a my sme mali aj na placi veľakrát ľudí, ktorí fungovali ako nejakí takí poradcovia a pre mňa to bol prelomový seriál, pretože to bol seriál, s ktorým som vlastne sa dostal na český trh, ktorý mi pomohol sa tu nejakým spôsobom etablovať a na základe toho som dostával ďalšie a ďalšie práce. To mi řekněte, vy jste režíroval 6 dílů, nevím, kolik jich bylo dohromady, ale asi bylo víc režisérů. Jak se to dělá, abyste dodrželi všichni lajnu, tuto civilní lajnu, dejme tomu? Je to na základe toho, ako sa to nastaví. Rozbiehal seriál Dan Vlodarčík prvú sériu a v podstate vždy sme boli na začiatku pri tom, keď sa vyberali herci, keď sa s nimi komunikovalo, aj keď Dan začínal, tak som tam bol, aby som videl, akým spôsobom sa to celé nastavuje. A potom je v podstate pokračovať a ďalej rozvíjať to, čo už sa urobilo. Hluboký dojem to ve mne nechalo. Pracujete raději tady v Česku nebo na Slovensku? Nebo podle čeho se to rozhoduje? Je to podľa práce, podľa projektu. Pretože keď je dobrý projekt, je mi jedno, kde sa odohráva. Napríklad v súčasnosti o 2 dní idem na Ukrajinu, kde točím mesiac, budeme točiť seriál Slovania, ktorý je vlastne koprodukcia slovenskej televízie a ukrajinskej strany. A je to seriál zo 7. storočia o vzniku samovej ríše. Ak je ten projekt zaujímavý, kvalitný, tak je mi jedno, kde vlastně budem robiť. Je pro vaši branži víc práce u nás? Víc práce u nás nebo na Slovensku v současné době? V současné době se viacej točí v Čechách. A hlavně Česká televízia velmi veľa vyrába, veľa seriálov a tím pádom je väčší jako kdyby dopyt. Poslední otázka. Dnes začíná mistrovství světa v hokeji u vás na Slovensku, v Bratislavě, v Košicích. Nevím, jestli sledujete hokej? Ano, sledujem. Koupil jsem si všetky lístky. A neuvidím z nich ani jeden zápas, protože budeme na Ukrajině. Tak to prodejte. Nech se páči, nadiktujem telefonné číslo. Jak dopadneme? A jak dopadnete vy? Česi sa dostanú určite do štvrťfinále a dúfam, že Slovensku sa po dlhom čase podarí dostať do štvrťfinále. Uvidíme, jestli předpovědi vyjdou. Pane Bebjaku, já děkuji, že jste vážil cestu k nám do Holešovic, do Prahy. Děkuji za rozhovor a mějte se dobře. Ďakujem veľmi pekne.